Vítam vás pri novom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Čaká nás level Vražedné stíhanie. Táto úroveň predsvičuje if else, umiestnenie vlajky a načasovanie, zber predmetov. Of course. Ciele použiť pasce na zničenie všetkých ogrov, vyzbieraj všetky mince. Cyklus var true, veľké písmeno T, na konci dvojbodka, blok kódu, ktorý sa má vykonať, opakovanie odsadený o 4 medzery. Na riadku 5 pomocou metódy nájdi vlajku, túto vlajku nájdeme a uložíme do premennej flag. Na riadku 6 pomocou metódy nájdi najbližší predmet, nájdeme najbližší predmet, uložíme ho do premennej item. Ak vlajka existuje, tak na jej pozícii postavíme ohnivú pascu. Tie ohnivé pasce budeme klásť na tieto x-ka. Takže ak vlajka existuje, tak postav ohnivú pascu na jej pozícii, čiže objekt vlajka, vlastnosť pos, čo je tiež objekt, ktorý má ďalšie dve vlastnosti x a y. X určuje stĺpec, kde sa tá vlajka nachádza, a y určuje riadok. Postavíme vlajku a potom tú vlajku zdvihneme. Táto metóda zdvihni vlajku má argument flag, ktorý označuje objekt, ktorý nájdeme na riadku 5. Inak, ak existuje predmet, tak vykonáme to, čo bude odsadené o 4 medzery. No a bude to iba jeden riadok kódu. Presunieme sa na pozíciu toho predmetu. Takže predmet, bodka, pozícia, x, predmet, vlastnosť pozícia, vlastnosť y. Tak už len hodne umiestňovať tie vlajky a dostať sa až nakoniec, tak aby sme vyzbierali všetky mince. Tak pripravíme si vlajku. No, neviem, či to stihnem. No, to. So šťastím sme našu úlohu splnili. Po úspešnom prejdení tohto levelu, ak máte dostatok diamantov, si môžete zakúpiť nového hrdinu.